Zdravím vo spolok, sme tu pri ďalšom Let's Play s Imhotepom a teraz si zahráme Pixel Poro. Akurát som to objavil na internete, vyzeral to ako docela sranda, tak som si povedal, že sa o to podelím. Není tu žiadny zvuk, čo ma trošku ako si prekvapuje. Ale tak čo už, tak zvuky budete musieť počúvať asi len tie moje. Je to takáto nejaká funny prkotina. Riot tým asi nemá čo lepšie na práci. Vidíte, súťaží medzi sebou Brom a Leona, medzi tým, kto trafí a sakra lietajúceho pora do protivníkovej bránky a ako vidíte, super, 1-1, yes, vedľa, co to je? Niečo tu preletelo, niečo veľmi, veľmi divné. Aj, šup, poďme, Ej, 3-2. Netuším, do koľko sa hraje. Ne. Pridá sa moc, mi to nejde. Sakra, poď. Ne, áno, ne. Sme tam. Blížime sa, ešte to môžem vyhrať. Brom neprehráva. Je to taká trochu divná verzia tenisu, by som povedal. Čuk. Ježišmaria. Dobre. Poďme. Super. Vyrovnali sme. Sakra. Stále vyrovnaná hra. Len aby to dopadlo ako Slovensko v hokeji. Ja zajímal, podľa čoho ten poro zrýchluje a spomaluje. Vyhrávame. Dobrý ti. Čup. Tak. No, poď. Sakra. No, nič. Hej. Ak to bol Imha. A jeho trápny pokus zahrať si Pixel Poro. Koho to zaujalo, odkaz www.pixelporo.com. Užite si to a hrajte si veselo.